Nasleduje diskusia Postsedliaci a je to diskusia pani Alexandry Bitušikovej s Jurajom Budzalkom, autorom knihy o minulom a súčasnom živote slovenského národa teda, kde vecne a kriticky komentuje naše ilúzie o sebe i naše utkvelé predstavy o fungovaní sveta. Takže ja by som chcela privítať na pódiu pani Alexandru Bitušikovú a autora knihy pána Juraja Budzalku. Nech sa páči. Takže verím, že diskusia sa vám bude páčiť a že sa dozviete niečo zaujímavé o nás, Slovákoch. Ďakujeme pekne. Poďte, pán kolega, aj vy. Sme až traja, lebo ukážky z knihy bude čítať pán Rozkoš z divadla Jozefa Gregora Tajovského. Takže vítajte. Sme radi, že ste sa zišli v takomto počte na tomto skvelom festivale s názvom Ľudskosť. Dovolte mi v prvom rade teda predstaviť hlavného účastníka tejto diskusie, bez ktorého by sme tu neboli. A je to pán profesor Juraj Budzalka, ktorý pracuje v Ústave sociálnej antropológie Fakulty sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského v Bratislave. Juraj sa výskumne venuje problematike spoločenských a kultúrnych zmien, politických hnutí, najmä teda v tom stredoeurópskom priestore. Samotná jeho kniha Postsedliaci pod názvom Slovenský ľudový protest bola vydaná v minulom roku a treba povedať, že spôsobila tak trochu revolúciu v diskusiách, intelektuálnych diskusiách, pretože ide o naozaj súbor veľmi ostrovtipných, zároveň provokatívnych, ale na faktoch postavených esejí. V našom priestore, najmä v tom akademickom, vedeckom priestore, esej nebýva až taký bežný žáner u nás v strednej Európe, hoci v tej anglosaskej tradícii je to bežné. Čiže toto je naozaj veľmi zaujímavá kniha, z ktorej sa dozviete, hoci nie je písaná veľmi ťažkým vedeckým jazykom, ale veľmi sviežo, ale dozviete sa veľmi veľa o nás. A práve preto aj vyprovokovala mnoho reakcií. A dnes sa teda budeme trošku rozprávať o tejto knižke. Juraj teda v knihe venuješ pozornosť tomuto termínu postsedliaci alebo postagrárny profil Slovenska a jeho dopady na súčasnosť, na to, čoho sme svedkami v súčasnosti, radikalizácie, fašizácie vonkajšieho priestoru, cez nazeranie na liberalizmus a progresivizmus ako na najväčšiu hrozbu pre Slovensko. Vidíme potieranie autorít, elít, vedeckých faktov, sme svedkami korupcie a deštrukcie na všetkých úrovniach. Slovo progres, ktoré znamená pokrok, niečo pozitívne, nejaký vývoj k lepšiemu, sa stalo najväčším strašiakom v slovníku, najmä súčasnej koalície. Ako môžeš priblížiť účastníkom našej diskusie, že Slovensko je vo svojej podstate stále postagrárne, že to tu pretrváva, že sme stále všetci viac menej postsedliaci, ktorí len nadväzujeme na nejaké mentálne vzorce našich agrárnych predkov. Viem, že niektorí aj z takých intelektuálnych kruhov boli trošku aj urazení, že ja nie som žiaden postsedliak alebo postsedliačka, ja som už ťažký mestský človek, tak približ nám trošku tvoje predstavy, ako si aj v knihe ich opísal, lebo nie každý zrejme túto knihu mal možnosť čítať. Pozdravujem, takže dobrý deň prajem. Teším sa, že som na tomto mieste. Ďakujem za pozvanie. Je to taký oblúk, že s tou knižkou v podstate sme začali púť v Banskej Bystrici takto pred rokom, tiež v plenéri, vlastne v tržnici a tiež s pani profesorkou. Takže teším sa, že takto po roku môžem byť zase tu medzi vami. Tento priestor považujem za svoj a pravdu povediac nerozlišujem veľmi medzi Bystricou a Zvolenom v tomto zmysle. Ale k veci teda, o čom... Čo bolo, rozdiel nebolo, že bolo ešte pred voľbami v Lani
a odvtedy sa situácia dosť radikálne zmenila. Ale už vtedy si predvídal toľko vecí, že ako keby si mal vešteckú guľu. Neviem, ono, mne sa to nezdá také objavné a pravdu povedať, aj tá recepcia tej knihy ma trošku prekvapila takouto hĺbkou a intenzívnosťou toho prejednávania toho konceptu. A asi teda sme sa trafili, že to tým môjim prvotným záujmom bolo pozrieť sa na to, že kedy nastala tá najväčšia zmena, že sme sa zmenili ako spoločnosť. A keď sa trošku zamyslíte nad takými veľkými historicko-ekonomickými procesmi, povedzme v Európe, vo svete, tak jednoducho to, čo nazývame agrárnou spoločnosťou, tu trvalo na území, kde teraz žijeme my, ktorí sa nazývame, ja neviem, Slováci, Maďari, Romovia, povedzme občania Európskej únie, tak 5000 rokov tu žili ľudia a iného pôvodu a iného, ja neviem, presvedčenia o sebe a žili tu 5000 rokov ako agrárni samozásobitelia, ako ľudia, ktorí sa živili a väčšinou žili na jednom mieste a živili sa prácou vlastných rúk a vzájomnou nejakou koordináciou aktivít samozásobiteľských, oveľa menej obchodovali, oveľa menej fungovali v nejakom inom type spoločnosti, v podstate len veľmi malá časť z nás alebo z tých našich predkov sa živila inak ako prácou vlastných rúk. A vlastne tých 5000 rokov je veľmi dlhá doba, cez ktorú sa sformovali nejaké vzorce správania, nejaké predstavy o svete, vzťahy medzi ľuďmi. A to, čo my dneska považujeme za moderné, je v našich zemepisných šírkach vlastne spojené s, možno s generáciou našich rodičov, starých rodičov a niektorých našich detí, prastarých rodičov. Bo vlastne z tých agrárnych samozásobiteľov sme sa stali moderní ľudia len veľmi nedávno, dajme tomu v 50., 60., 70. rokoch 20. storočia. A ten môj argument vlastne je, navyše to nebolo pod vplyvom takej modernizácie, ako poznáme v západnej Európe, teda nejaká postupná, hlboká transformácia spoločnosti vidieckých, agrárnych na tie priemyselné, individualistické, alebo ako chceme ich nazvať, ale vlastne prebehla tu behom jednej, dvoch generácií pod vplyvom takého modernizácie sovietského typu. My si to tak redukujeme na také ako veci, ja neviem, kolektivizácia, znárodnenie a ja neviem čo, budovanie povedzme tých megasídlisk na miestach bývalých dedín, ale vlastne ide o to, a to je, to sú, preto to považujem nás za posedľakov, bez rozdielu na to, či žijeme v meste alebo na dedine, lebo vlastne všetci sme dedičmi tejto prudkej zmeny, ktorá bola nedávna. A ešte my si pamätáme vlastne starých rodičov. Som tu chodil so starkou zo Strelúky predávať paniam, ona to volá, že paniam na úrad sme chodili predávať domáce maslo, tvároch a vajcia, tuto sme boli na daňovom úrade a kde som bol 10-ročný chlapec. Takže ešte mala dve kravy doma. Oni boli teda gazdovia, ktorých kolektivizovali na silu, samozrejme, ako drvivú väčšinu gazdov. Ten extrémny typ kolektivizácie prebiehal na Ukrajine, ktorý skončil hladomorom potom a nešlo vlastne o nič iné, ako o to, aby donútili tých ľudí stať sa závislými na štáte. Aby vlastne sa dostali do tej masovej spoločnosti, aby mal kto ísť robiť do fabriky, lebo však ten sedliak nepotreboval republiku ani štát. To ona musela ho presvedčiť a donútiť, v horšom prípade, aby vlastne sa stal Slovákom alebo niečím iným. Hej. To sú také tie predstavy idealistické, romantické o tom, ako sa niekto dobrovoľne pýta. Hej. Čiže to extrémnu podobu toho stalinského teroru to malo vlastne na Ukrajine a keď sledujeme vojnu dnes, ako sa odohráva, tak toto sú ešte dozvuky vlastne toho sovietského teroru v podstate, nedokončeného nejaké politike, pamäti a tak ďalej. Ale nie o tom chceme hovoriť. Skrátka, sme posedliaci ako spoločnosť, nie všetci. Sú medzi nami niektorí jednotlivci, môžem ich aj menovať, keď k tomu príde, ktorí sa naozaj do toho konceptu nehodia. Hej, sú to, ja neviem, aký... Ale keď mňa nazvú akoby mestským liberálom alebo niečo, tak akože aj mi to trochu lichotí, ale ja tam fakt nepasujem. Môj starý otec je zo Žibritova, vyrastol som v Hontianských Moravciach a
Starku mám zo Streluky, no to pri sávačku ani ten môj britský diplom mi nepomôže. No darmo, no. A jednoducho výrony hanby očovských obcí sú aj mojimi výrony hanby. Tak to proste je. A nemyslím si, že všetci dedinčania sú sprostí. Ako výrony očovských hanieb, či čo sú to. Juraj, podľa mňa veľmi dôležitou časťou tvojej knihy je aj úvaha, kde hovoríš, že žiadna ideológia nemá na Slovensku šancu na úspech, ak, a citujem ťa teraz, neuchopí vidiek ako dominantný politický kontext Slovenska. A áno, zdá sa, že tie prodemokratické strany, ktoré sa, antidemokratické strany, ktoré sa vidieckému voličovi podsúvajú cez svoju retoriku o tradičných normách, tradičných hodnotách, rodine a nenávisťou ku všetkým iným, sú úspešné vo voľbách a dokonca aj po voľbách. A my, čo žijeme v tomto zvolensko-bystrickom priestore, kde sa pretína podpoľanie s Horehroním a vieme, aký je ten elektorát v mnohých tých obciach, tak my naozaj to cítime, že v regióne, kde žijeme, súčasné prodemokratické strany málo cítime. Jednoducho na nás nejako zabúdajú. Aký je tvoj názor na to? Prečo nebudujú prodemokratické strany silné regionálne štruktúry? Prečo ich tu necítime? Neviem. Naozaj ani nie som žiadny agent nejaké politické moci, ale asi naozaj nevedia, no. Nevedia to, nejde im to. Toto nie je možno, asi možno dá sa na to hľadiť ako na veľký problém, ale podľa mňa ešte väčší problém je to, v aké ničotnosti nás vedú. Hej? Že my nevieme, čo s tou republikou ideme robiť. Že? Vlastne to nie je to, že oni pekne rozprávajú s tými dedinskými ľuďmi a že im nejak ako vykladajú medové motúzy pod nos a ja neviem, že sa im páčia v tých krojoch, a že, ja neviem, že im klamú, že ich baláchajú, ale že oni nevedia, čo s tou republikou robiť. 20 rokov je tu nejaká politická sila, ktorá nikdy nemala žiadny rozvojový program, mala nejaké pokusy. Oni nevedia, čo je naše miesto v Európe, kam chceme ísť, ako chceme budovať akože tento okršlek. Oni sú takí údržbári, taká ničota tu vládne hodnotová. Nám chýba politický projekt, kam chceme dostať, čo chceme z našich detí. A ja iba hovorím, že to, že to nevedia tí druhí, je v poriadku, ale ja sa pýtam, ako je možné, lebo to nie je chyba tej politickej triedy. To je chyba vlastne nás, že sa necháme takto opiť rožku. Pretože my nemáme vlastne, my sa nepýtame, my máme minimálne očakávanie od politickej prevádzky. Nás ukoja požiarníckou striekačkou. Nás proste dajú navariť guláš a nám je dobre. My máme pocit, to hovoria v našom mene. Hej? To stačí, že oblečie si kamizolku, nejakú polovnícku, nejaký vypatlaný človek, ktorý proste rozpráva hlúposti a tí ľudia mu veria, lebo oni si myslia možno to isté, čo on. Ale to nie je naša povýšenosť, to je naša chyba, že toto tak funguje. Áno, je to aj v tom, že vlastne tá, dajme tomu, reformná sila vždy na Slovensku, alebo aj v iných spoločnostiach ju tvorí vždy menší. A že vlastne ona ako keby sa otrhla od toho, od tej sociálnej bázy tej slovenskej spoločnosti, to je fakt. Teraz ja sa pýtam možno analytickejšie, že prečo je to tak? Jedna z tých odpovedí je, že ten dominantný model rozvoja, povedzme po 89. roku, išiel, by som povedal, trošku v protiklade k tomu, tej časovej periodizácii, alebo k tej periodizácii a k tým podobám toho slovenského života. Že vlastne keď tu bola, vrcholila nejaká globalizácia individualistického typu, nejaká ekumena, globálna, multikulturalizmus, tak my sme vlastne riešili úplne nejakú zásadnú otázku možno komunitného života. Hej. Nevedeli sme, kto sme, my to nevieme doteraz. Hej. Preto máme tých holopupkáčov skákajúcich ponad 2-3 a myslíme si, že toto je to, čo spasí svet. Ale ja sa vždy vraciam k tej myšlienke,
bez ktorej by sme nemali republiku, a to bola republika v roku 1918, kde zas máte, povedzme, súčasnú moc, ktorá koketuje, povedzme, s maďarskou cestou rozvoja, hej, s urbanizmom. A keď sa na to pozriete, tak vlastne Československá republika vznikol ako humanistický, modernistický projekt emancipácie ľudí a ako republikánsky projekt. A maďarský projekt sa vlastne chce vrátiť do niečoho, z čoho sme my vznikli, veď bez toho by nebola tá republika, keby tí legionári českí tu neboli, keby neboli americkí Slováci, keby nebol ten západ, neurčili sa hranice, nedohodli sa. Kde by chodili tí národovci sa kláňať? Komu? Kde by mali južné hranice, ďaleko za hranicami svojho etnického spoločenstva? Čiže toto mi ako keby chýba, keď Masaryk zakladal republiku, tak hovoril o českej otázke ako otázke svetovej. Čo to znamená? Znamená to, že to musí byť niečo viac ako nejaká parciálna dedinská komunita enem pro nás a pro naše dzeci, ako tá Skalická Šibenica. Že to musí byť vlastne otázka, ktorou my, Česi, Česok, Čechoslováci, niečo ukážeme svetu. To je ambícia, že my vieme si usporiadať spoločnosť lepšie ako ostatní. No, pri tejto ničotnosti, čo tu 20 rokov sledujeme, jednoducho my sme doteraz nezistili, na čo sme na svete, na čo sa nám stala republika, na čo máme túto spoločnosť, tak sme sa nemuseli rozdeliť, veď my nevieme, na čo je Slovensko, nevieme. Títo nám to nepovedia, tí na to nemajú, ja sa na nich nehnevám. Oni sú proste nešťastní ľudia, teraz robia svoje proste záchranné operácie, ale my sme v háji, naše deti sú v háji. Hej, tu sa hovorí, že teda na 12. dôchodok si ešte ako tak požičiame, na 13. nemáme. To je proste tak. Ako jasne, môžeme to chvíľu ešte ťahať, ale my tu potrebujeme projekt, program rozvoja. My musíme vedieť, čo chceme v tom svete dosiahnuť. Nie štyri svetové strany rozplasnúť sa jak žaba. Vidím, že si sa dostal do ráže, aby naši účastníci a účastníčky v tejto diskusii trošku pričuchli k tomu štýlu, akým si knihu napísal, tak sme si teda pripravili pre vás aj niekoľko ukážok. Prvú z nich prečíta Marek Rozkoš z vášho Zvolenského divadla. A najskôr pôjde o ukážku s názvom Národný historik. Historik. Kapitola o zromantizovaní Ľudovíta Štúra, ktorého mimochodom Juraj vôbec nespochybňuje. Ide, tento funguje, áno. Takže, národný hysterik? Otázka. Hoci mnohí profesionáli, historici, jazykovedci a politológovia by radi zo Štúra vykresali filozofa, intelektuála a vedca, ľud ho vníma ako vodcu, ktorý v celibátnom zápase obetoval aj vzťah k milovanej žene, len aby sa oddal práci pre národ, hoci aj proti pôsobeniu systému. Hoci tento rozmer romantického vodcu nie je úplný, možno napríklad zohľadniť nábožensko-etické pohnútky, ktoré sú prítomné aj pri štátno-pedagogickom výklade pôsobenia štúrovcov, v rovine ľudovej symboliky hrá významnú váhu práve Štúr romantik. Pod záštitou ministra kultúry sa napríklad v januári 2016 konalo spomienkové podujatie v Modre, meste skonu neskoršieho tvorcu Slovákov. 17. januára 2016 sa tiež konal pietný štúrovský sprievod, z ktorého účastníci, najvýraznejšie zastúpení študentmi gymnázií, hojne uverejňovali fotografie na sociálnych sieťach. Krásne to v tej Modre vymysleli. Žiaden gíč, takýto Štúr, sa objavili medzi komentármi pod fotografiami. Minister kultúry sa v príhovore oprel o tému odriekania v mene národa. Štúr podľa neho, citujem, obetoval svoj vlastný život, vedome rezignoval na svoje osobné, rodinné šťastie. Za svoj krátky život Ľudovít Štúr prešiel, ako si to sám predpovedal, cestu života trnistú a plodom tejto trnistej cesty sme aj my, a dnešná Slovenská republika. Koniec citátu. Napríklad v obci Ostra Lúka, v ktorej je pochovaná jeho priateľka a údajná obdivovateľka Adela Ostrolúcka, je populárna romantická poloha Štúra ako romantického milovníka. V obci organizujú každoročnú kultúrnu jar Adely Ostrolúckej, existuje tu malé múzeum jej rodiny, ako aj rodinná krypta a kaštieľ, ktoré sú v starostlivosti obce.
otec Adely, Mikuláš Ostrolúcky, ani jeho syn a brat Adely Gejza, či jeho vnuk Mikuláš, československý občan, na ktorého si pamätajú niektorí ešte dnes žijúci dedinčania, napríklad takéto postavenie nemajú napriek tomu, že všetci boli významní regionálni politici. Väčšina domácich samozrejme predpokladá, že spomienky na Adelku, ako jej Ostrolúčania familiárne hovoria, sa zachovali ústnym podaním od polovice 19. storočia. Oveľa pravdepodobnejšie však je, že obraz Adely v miestnej komunite pochádza z pera Ľuda Zúbka, ktorý jej príbeh dotvoril do knihy Jar Adely Ostrolúckej počas návštev v dedine v 50. rokoch 20. storočia. Školské čítanky v sprostredkovaní obrazu romantickej lásky s prekážkami z oblasti literatúry ľahkého žánru, zväčšnenej aj na etikete miestnej minerálnej vody Ostrolúcka, vykonali pravdepodobne lepšiu prácu. Dlhodobú popularitu romantického vodcovstva na Slovensku možno čiastočne ilustrovať už na spomenutom Jánošíkovi, skôr spomenutom v tejto knihe. Legendárny hrdina nie je populárny iba socioekonomický, čiže ako kavalierský zlodej, ktorý vytvára ilúziu nápravy ekonomických nerovností. Jánošík hlavne reprezentuje ušľachtilého divocha, vzdorujúceho cudziemu neosobnému právu a zákulisným hram cudzích síl a mocností. Eliminácia Andreja Hlinku v Černovej cudzími a s vysokou pravdepodobnosťou slovenskojazyčnými husármi z Liptovského svätého Mikuláša je podobný príbeh. V populárnej obrazotvornosti sa len ťažko ujíma fakticky pravdepodobnejší výklad streľby do miestnych ako zlyhanie modernizujúceho sa štátu na periférii. Keďže korene slovenského paranoidného myslenia siahajú najďalej k romantickej spisbe Štúrovcov, je ilúziou myslieť si, že lokálna legenda o zbojníkovi sa mohla zrodiť a bez ideového a faktického usmernenia koherentne prežiť medzi negramotným ľuďom od zavesenia zločinca na hák, kruh sa uzatvára. Ani Štúrovi samotnému v ľudovej obrazotvornosti zlý systém koniec koncov nedovolil za života naplniť cieľ svojich snažení. Hoci romantizmus a jeho čiastkové prejavy ako nacionalizmus či fašizmus patrí do európskej hodnotovej výbavy, popularita vzorcov národného vodcovstva na Slovensku potrebuje aj špecifické kultúrne vysvetlenie. Porovnanie Štúra s Vinetuom ukazuje na ideál líderstva za každú cenu aj proti cudziemu systému. Pri ňom nejde iba o paralelnú reakciu na alebo útek od osvietenstva a modernity, ktorý je prítomný aj v susedných národných naratívoch vodcovstva. V prípade Štúra je takáto ľudová reprezentácia kľúčová. V tomto vodcovstve sa prejavuje hrdosť a vzdor, odklon od kalkulovania, výberová solidarita, avšak najmä idealizácia sociálnej bázy, z ktorej hrdina odvíja svoju legitimitu. Po roku 1989 bol takýto alebo podobný druh líderstva s konšpiračnými črtami nepresne označovaný za autoritársky či populistický, a to najmä v kontraste ku konsenzuálnemu modelu vodcovstva liberálnej demokracie. Ako však dokazuje populárna percepcia Štúra, ale aj pretrvávajúca obľuba Vinetua či Jánošíka, najpopulárnejšie vzorce líderstva na Slovensku sú už od počiatkov slovenského nacionalizmu stabilne romantické. Štúr bol prvý národný populista a nebol ním primárne preto, že väčšina jeho politického záujmu sa poprvýkrát v dejinách koncentrovala primárne na mobilizáciu a emancipáciu prostého ľudu proti vtedajším elitám. O to sa snažili mnohí, možno aj úspešnejší slovenskí rodáci, ktorí sa do učebníc nedostali, alebo sú len na ich okrajoch. Štúr bol národný populistický romantik hlavne preto, že sa do tejto roli vedome či nevedome štylizoval a jeho učeníci a neskôr mašinéria národného štátu ho v tejto podobe zakonzervovali. Ďakujem pekne. Čiže táto ukážka bola nielen o Štúrovi, ale vôbec o tom vodcovstve romantickom, populistickom, ktoré má aj dnes u nás živnú pôdu,
ako by sme stále potrebovali silných lídrov, ktorí nás ochránia pred nejakým zlým cudzím svetom, ktorému nerozumieme, ktorému sa bojíme. Prečo teda volíme takýchto vodcov? Prečo ich potrebujeme? Prečo sú väčšinou vodcovia, ktorí sú to vodcovia, ktorí sú dosť radikálni, mizogíni, nacionalistickí, aj keď nejakú výnimku sme tu urobili? Nie je na to jednoduchá odpoveď. Nemyslím si, že toto je nejaké slovenské špecifikum iba. Samozrejme, pozrieme sa vo svete. Možno to súvisí s nejakými zmenami aj v takom globálnom meradle. Neviem, často sa teraz hovorí o populistickej vlne alebo o populistickom obrate. Veľmi to závisí aj od výsledkov niektorých volieb, sú to akoby také tie kľúčové voľby. Čiže niečo je veľmi podobné aj u nás, tak ako všade vo svete, a v niečom sa líšime. Práve ten môj argument je, že ako nemôžeme si predstavovať, že romanticky sú len tí akože autokratickejší, povedzme, lídri. A ono, tam spomínam aj ako také tie romantické polohy tých ostatných lídrov. Ja si myslím, že napríklad prezidentka Čaputová mala takéto pozície, takej matky z ľudu, bojujúcej proti presile veľkých ako kapitalistických síl, ako by bola aj teda dezolátna scéna, že kráľovna zo skladky, či ako je to hovorili. Skrátka, mala túto polohu, takú ľudovú polohu, že ten romantický obraz, ja neviem, Andrej Kiska vyhral s heslom Dobrý anjel, nie? To tiež podľa mňa je tak ako zvláštne, že je to u nás akoby zakorenené, nejaký tento element. Čiže neviem, či sú to len silní lídri, alebo len lídri, ktorí tendujú k také možno menej demokratické, menej konsenzuálnej politike. Je to všeobecnejšie. Čo možno tu som chcel zdôrazniť, je tá paranoidná podoba tej politiky, že vlastne ten argument je, že my môžeme byť demokratickí a zároveň byť ľudoví, že to sa dá. Jednoducho nemusíme ísť vlastne len v tom duchu tej paranoidnej, konšpiračnej, reakcionárskej politiky. To tiež nie je nejaký výmysel súčasnosti. To je súčasť, povedzme, slovenskej politiky od konca 19. storočia. A práve vyplýva to a nie len slovenskej politiky, ale vlastne tým štiepením na tých, povedzme, modernistov v našich zemepisných šírkach, ja neviem, hlasistov a rôznych iných pokrokárov, dnes sa volajú progresívci, povedzme, alebo sami seba niektorí nazývajú progresívci, ale progresívny je v podstate socialistický, liberálny, dokonca, ja neviem, vládna strana, ktorá je dnes sociálne konzervatívna, až by som povedal radikálna pravicou sa prejavujúca strana, tak mala obdobie, keď bola medzi európskymi socialistami, čo je, ešte sa aj nazývajú progresívci, jej progresívna strana. Čiže to sú strany, ktoré minimálne deklaratívne sa hlásia k nejakej emancipácii ľudí, k pokroku, k vzdelávaniu, k zlepšovaniu života, k reformám. Hej, to, že to nerobia, iná otázka, ale minimálne deklaratívne to robia. Čiže ten antireakcionársky prúd u nás bol vždy malý a v podstate má tradíciu aj povedzme od konca 19. storočia v Linkovej, povedzme, ľudovej strane, ktorá sa priečila sekularizácii spoločnosti. Ten prvý konflikt bol o vlastne občianskych sobášoch, hej, štát. Koncom 19. storočia povedal, že teda ako nebude to len monopol cirkvi. Na tom sa to začalo štiepiť a tak ďalej. Dnes by sme to mohli napríklad vidieť na spore, ja neviem, o LGBT agendu. A v tom zase tí Slováci nie sú nejako horší od iných. U nás je to len tak, že my všetci vieme, že to je, ale oficiálne to neexistuje. To je taká variácia na to, skutok sa nestal. Hej, viete, to sa spýtate, že prečo teda nechcete za prezidenta reprezentanta, ja neviem, tradičnej rodiny, ale starého mladenca, o ktorom sa hovorí teda, že nemá veľmi rád dámskú spoločnosť, a hovorí, no ale aspoň nás tým nebude otravovať. Hej. To vám povedia, povedzme, ľudia, ktorí na jeseň
kričali, že oni žiadnu gay Európu nechcú a že LGBT je neviem čo. To vám povedia úplne tí istí ľudia. Vôbec to netreba ako sa na to hnevať, alebo čo, to je bežné. Ja som stretol človeka, ktorý volil Kotlebu a v parlamentných voľbách a pani Čaputovú v prezidentských. Úplne v pohode. To je možné na Slovensku a nie je to ani prejav nejaké hlúposti, ani aj možno dezorientácie z nejakej akože takej ideálnej verzie ideologického štiepenia, ale že skrátka tu možno je to o tom, že nemáme, a to sa vraciam k tej otázke, že možno nemáme dostatočne premyslené, čo chceme robiť a tí, ktorí aj vedia, čo treba robiť, tak jednoducho nemajú nástroje, ako sa s tými ľuďmi spojiť, ako ich osloviť. To je to, s čím sme začali túto debatu, že prečo vlastne ľudia sú v rukách v podstate ľudí, ktorým klamú, kradnú im, ničia im budúcnosť. V podstate ja nechápem, ako môžu ľudia riešiť tú olympijské hry a tú tzv. Ja neviem, bitku medzi mužov a ženou, keď akože oni idú o 4. ráno do nemocnice čakať, aby o 4 hodiny sa dostali, a to ešte polovicu vyhodia. Ja neviem, kto tu vládol posledných 20 rokov, hej? Ako vieme to všetci. To je nezaujíma. Diaľnicu máme do roku 2010 postavenú do Košic. Všetci vieme, že stojí. Je nádherná, krásna. Teraz máme takého Deda Mráza, chodí s kamerou po Slovensku, všade veľké stavby otvára. Všetci vieme, že kasa je prázdna, že není z čoho. Možno, že ešte z tých európskych peňazí, ak nám ich nezoberú. Ale budú nádherné stavby. A viete, toto je na Slovensku fascinujúce, že vlastne skutok sa nestal, že vlastne aj je oblečená, aj je nahá na tom koni, alebo ako to je. Že my toto vieme urobiť, skrátka, ale podľa mňa je to preto, že tí, čo vedia, čo naozaj treba robiť, čo nemajú tu ničotu v projekte a v programe, tak jednoducho nevedia zase hovoriť s tými ľuďmi. To si myslím, že je najväčší problém. Že nevedia ich presvedčiť, že majú pre nich nejaký autentický, relevantný program. V ďalšej časti knihy Dedičstvo totalít sa venuješ aj nostalgii za nejakým idealizovaným, predmoderným, tradičným svetom, ktorý bol podporovaný aj socialistickou ideológiou. Trošku pričuchneme v nasledujúcej ukážke k tomu a vrátime sa zase do otázky. Dedičstvo totalít. Pri úvahách o špecificky totalitnom dedičstve už bolo v 90. rokoch povedané mnoho. Je prekvapujúce, že State Socialist Legacy je potrebné vrátiť späť do diskusie. Existovali totiž názory, že s novými postsocialistickými generáciami demokratov, skúsenosťami z cudziny či vďaka vstupu do Európskej únie už o komunizme budeme čítať len v historických knihách. Populisti sú často obviňovaní z priamého vytvárania nostalgie za komunizmom, respektíve s priživovaním sa na nej. Problém s takýmto vysvetlením nie je len to, že v prípade Maďarska či Poľska sú aktuálni populisti de facto jeho bývalí oponenti, alebo sa za takých aspoň vydávajú. Ľudia sú nostalgicky zavšeličí, ale bývalý režim ako politicko-ekonomický systém to nie je. V prípade tohto druhu nostalgie ide skôr o pokračovanie idealizovaného obrazu predmoderného sveta, ktorý socializmus nevedomky pestoval. Zahŕňa podporu modelu heterosexuálnej rodiny, týka sa porozumenia moci nie ako transparentného súboru písaných a nepísaných pravidiel, ale tajomného prepisu medzi riadkami, blúzni o národnom oslobodení spod jarma impérií a podobne. Systém skrátka pracuje tak, že pravda nie je vľavo či vpravo, nie je liberálna či konzervatívna, ale je kdesi v imaginárnom strede. V tomto ľudovom modeli nie je miesto pre univerzálnu, sociálnu či inú spravodlivosť. Ľudské práva sú pre zábavu ľudskoprávnych svetuškárov a liberálna demokracia je pekne znejúci slogan pre niektorých, ktorí majú moc, peniaze a čas vymýšľať taľafatky. Liberálny narratív, v ktorom panuje kultúra hovorenia pravdy, prípadne, ako bolo zvykom v niektorých menšinových cirkvách, aj generovanie pocitu viny a zodpovednosti, rozozná iba ak úzka vrstva strednostavovských rodín.
Jedna z posledných kníh vydavateľstva Kaligram, preklad monografie amerického antropológa Jonathana Larsona Kritické myslenie na Slovensku po socializme, si okrem iného všíma lamentovanie liberálnych intelektuálov u nás po páde mečiarizmu. Jeho súčasťou je povzdych, že okolie je vyspelejšie a kritickejšie, že Západ je ďaleko vpredu a nikdy ho nedobehneme. Ako upozorňuje Larson, dominantný naratív slovenských intelektuálov je, že počas komunizmu tu boli kritické hlasy. Ale nebola tu kultúra kritiky a kritické myslenie. Počas celej jary 2018 zaplňali slovenské i zahraničné médiá informácie a analýzy o protestoch, ktoré nasledovali po poprave novinára Jána Kuciaka a jeho družky v jemne nadnesenom duchu. Denník New York Times písal o povzbudzujúcom pohľade na oduševnených Slovákov, ktorí pochodovali za slušné Slovensko. Údajné protestmi ukázali vôľu potvrdiť západné demokratické hodnoty a vládu práva. Podľa Washington Post ide o pokojné povstanie občanov na Slovensku proti logike globálneho trendu. Ten priniesol k moci lídrov ako Trump, ochotných ohýbať pravidlá, normy a inštitúcie podľa ľubovôle. Napriek očividnému pozitívnemu étosu, pokojnému priebehu i volaniach po zlepšení fungovania štátu, ktoré masové protesty priniesli, je na mieste opatrnosť. 10 000 protestujúcich boli najmä študenti, inteligencia, skrátka relatívne prosperujúca dnešná i budúca stredná vrstva. Bez pochyby do ulic vyšli aj predstavitelia iných skupín, vidieť však rozdiel napríklad v porovnaní s podobne kriticky naladenými protestmi Gorila z roku 2012. Napriek pozitívnemu programu protestov je však potrebné pripomenúť aj alternatívny výklad. Pohyb v prvom rade spôsobil pocit zraniteľnosti, že prakticky 90. rokov, keď sa mafiáni strieľali na uliciach, sú späť. Ukázalo sa, že stabilita, ktorú premiér Fico za každým pripomínal ako uholný kameň svojej koalície, je fuč. Bezradnosť lídrov, vrátane Fica, iba umocňoval pocit neistoty a ohrozenia medzi obyvateľmi. Korupcia, ten údajný hlavný vinník strednostavovskej kritiky vlády, tu bola vždy, ba prejavovala sa aj lapidárnejšie ako počas tretej Ficovej vlády. Inými slovami, nešlo tu o záchranu právneho štátu či liberálnu demokraciu, ako znie normatívny naratív médií. Ale ľudí do ulic vyhnalo poznanie, že tí, o ktorých si mysleli, že všetko riadia, vlastne neriadia nič. Slovenský problém s liberálnou demokraciou nie je problém nedovyvinutosti, deformácie či zaostávania slovenskej modernity sui generis. V stredovýchodnej Európe sa liberálne intermezzo prejavilo bezprecedentným nárastom kvality života a bohatstva v lone Európskej únie, ktorej vzývanie, také populárne v ére analógového kaligramu, sa stalo záležitosťou úzkych elitných vrstiev. Naopak populárne je šomranie na Brusel ako druhú Moskvu, lebo to zapadá do stredoeurópskeho mýtu národného oslobodenia. Paradoxne, to bola práve únia, ktorá naplno emancipovala populistov, aby boli slobodne a demokraticky hrdí na vlastný oportunizmus. Taký Vladimír Mečiar svoje geopolitické šťastie prehajdákal. Dnes by mohol ako Orbánov učeň, nie nadarmo sa Fico inšpiruje, bez priamých následkov bojovať proti mimovládkam, nepriateľom Slovákov a Sorošovi v lone únie. Ďakujeme. Túto esej si písal, predpokladám, už pred pár rokmi, lebo tá celá kniha je súborom esejí z takých približne 10 rokov, ak si pamätám. Ale absolútne pasuje aj na súčasnosť. Aj hovorí sa o nej, teda o nostalgii za bývalým režimom, ktorá je stále živená. Vidíme to aj na našich niektorých mladých študentoch, ktorí síce socializmus vôbec nezažili, ale si myslia, že naozaj to bolo ideálne zriadenie. Vidíme to na našom obrovskom obdive k Rusku, ako nášho krajine, ktorá nás jediná ochráni. Vidíme, že sme naozaj patríme medzi krajiny, ktoré najviac podliehajú týmto pocitom. Čiže prečo je to
tak prečo toľko ľudí stále verí, že socializmus, aj tí, ktorí ho zažili, hoci vieme, že to bol režim, ktorý mal... Žili sme všetci v príšernej pretvárke, žili sme v strašnej ekonomike, nedá sa, žili sme dvojaké životy a predsa toľko ľudí stále nostalgicky spomína na tieto časy a predsa toľko ľudí stále obdivuje Rusko veľkého agresora. Zase je tam asi viac odpovedí. Ja som sa zamyslel nad tým, že prečo ľudia sú takí nostalgickí. A samozrejme, taká prvá odpoveď je, no lebo boli mladí vtedy a žilo, ako boli zdravší a bolo im z tohto hľadiska lepšie. Ale ja si myslím, že jedna vec je dôležité si uvedomiť jednu vec, že vlastne tá normalizácia v Československu a zvlášť na Slovensku podľa mňa, tak ako som to vysvetlil v tej knižke, umožnila to, že ľudia si zaradili život podľa seba. Keby ste im dneska samozrejme dali tie podmienky, čo boli vtedy, hej, nemali by Lidl, nemohli by ísť čartrami niekde do Egypta, alebo nemohli by proste si mobilovať porno, alebo niečo také, tak akože by vás do týždňa by bola revolúcia, hej, keď neboli by záchodový papier, alebo kečup by si museli zavárať celé leto, čo je mimochodom pekná aktivita panelákových ekológov dnes, však všetci máme nejakú zahradku a začali sme to robiť. Ale keby toto dneska mali tí Lidláci, čo chodia s tými plnými košikmi, tak ako nie všetci chodia s plnými košikmi, nehovorím, ale tak je revolúcia do týždňa, hej, lebo presne o toto oni si myslia, že to bude tak ako dneska, že budú to všetko mať, čo majú. Reálna mzda sa vyrovnala 89. v roku 2008, štatisticky, samozrejme, ako hovoria klasici, zo štatistík sa nenajeme, to je fakt. Čiže oveľa dôležitejší je ten subjektívny pocit. Ale to, čo socializmus, neskorý socializmus vytvoril, bol taký nepísaný kontrakt. Oni tí komunisti ani nevedeli, to bol nezamýšľaný dôsledok toho fungovania. Oni vedeli, že nikdy tu komunizmus už nebude. Oni vedeli, že to je reálny socializmus a povedali tým ľuďom, keď nebudete pindať a protestovať, nebudú vám vadiť tie smradlavé helikoptéry ruské tu a tie bárišne, čo chodili na Borovej hore nakupovať, tak my vám dáme toto, toto, toto. A čo sa stalo potom vlastne? Tí ľudia z toho mála dokázali vlastne v duchu, vlastne to bol sedliacký ideál v tom kontexte tej mojej knihy, že reálny socializmus umožnil ľuďom postarať sa o seba. Veď oni, samozrejme, to na jednej strane ten moralizmus, že kradlo sa, kto nekrada, okrada vlastnú rodinu, ale zároveň to bolo o tom, že tie komunitné väzby, ako fungovali, sa ukázali veľmi funkčné a umožnili ľuďom starať sa samým o seba. A to bolo niečo, čo im dávalo veľkú nezávislosť, ja si myslím, že to je ten paradox. Bo my stále hodnotíme normatívne len tú politickú rovinu, že ako sa nesmelo voliť a tak. Väčšina ľudí nepotrebuje slobodu preto, aby žili, hej, my ju potrebujeme, lebo sa tu stretávame, alebo čo. Vždy to bude menšina, ktorej záleží na tom, akom kvalitnom živote z hľadiska, ja neviem, slobod nás a iných žijeme. Ľuďom naozaj treba ten Lidl, a teraz majú niekoho, kto im ešte okrem toho Lidlu sľubuje aj tú, akoby tú relatívnu nezávislosť, veď môžu pozerať, aké sprostosti chcú, to za socializmu nemohli. Keby za socializmu niekto začal pindať na očkovanie, ako títo dezoláti dneska, tak ho zavrú. Babičky boli za bláznov, ich zatvárali do bláznincov, pretože ten štát vedel, že nemôže pustiť šarlatánov dopredu. Dnešný štát vlastne nemá páku, to je jedna z obrovských problémov, ktorý žijeme, súvisí to aj so sociálnymi sieťami, je to aj nový fenomén. A zároveň je to aj akože starý fenomén, že my sme vlastne, mám tam takú esej s prepáčením, to je také porekadlo, že sedí hovno na polícii a myslí si, že je slivkový lekvár. A to je vlastne o tom, že my nemôžeme sa rovnako baviť so šarlatánom a s lekárom. Hej. A u nás sme dospeli do toho, že vlastne šarlatáni majú rovnaký názor, vedie demokracia. No nie je. Minule som to vysvetloval synovi, keď negocioval, že či mu kúpim počítač, keď sa dostane na jednu školu, že sa bude snažiť a že to bude. Ja mu hovorím, predstav si, že máš BMW a ja neviem, celý vlak záchodového papiera v rovnakej cene. Je to podľa teba rovnaké?
On sa tak zamyslel, múdry chlapec, a hovorí, no nie, no to nie je to isté. A jakže to nie je to isté, však to je tá istá cena. A toto je presne o tom, hej, že jednoducho sú dve rovnaké veci, ale to neznamená, že sú ako rovnako cenné, rovnako hodnotné, hoci zdanlivo je to alternatívny názor, ktorý má byť vypočutý a rešpektovaný. My sme prestali vlastne dávať pozor na túto sprostosť, ja to volám osprostenosť, lebo väčšina ľudí je osprostená z týchto, akoby, zasa tu hovorí o polarizácii, to nie je polarizácia, tu časť ľudí bola zradikalizovaná a ďalej je radikalizovaná. Dnes máme krajne pravicovú vládu, čo je jeden problém, prečo tá časť populácie sa radikalizuje ďalej, ale keď sa pozriete na tie voľby cez tie sociálne siete, čo sa tu za sprostosti šírili, aká nenávisť tu išla a ako vlastne bola zneužitá politicky a tí ľudia osprosteli z toho, lebo vlastne oni tu sa furt hovorí nejaké polarizácie. Nie, tu časť populácie bola zradikalizovaná proti demokracii, proti slobode, za sprostosť, za šarlatánstvo, za ľudskú hlúposť. Čiže toto akoby sme zabudli, že to sú procesy, ktoré akoby dlhodobo trvajú. Ale čo bola otázka, ešte mi pripomeň. Lebo viem, že som ešte niečo chcel povedať. Ja aj ten socializmus, tá sloboda. A podľa mňa toto tí populisti tým ľuďom dávajú, tú ilúziu, ten pocit toho, že to bude tak. Že to je ten slobodu, keď si vy budete môcť robiť, čo chcete. Viete, keby prestal fungovať Schengen, čo sa ešte zatiaľ tak skoro nestane, možno nejaké eurofondy nám vezmu a tak ďalej, tí ľudia to nebudú hneď cítiť, hej? Ťažko sa im to vysvetľuje. Ale oni budú stále žiť v slobode, lebo dneska práve, že tí populisti môžu trepať a klamať. Pretože žijeme v slobodnej spoločnosti zatiaľ. Ale tí ľudia si neuvedomujú, že postupne sa ten akoby uzlik ako zaťahuje a že sa to môže ako zmeniť zo dňa na deň. Ukrajina je naozaj jeden z takých garantov rozvoja. Len o tom akože nechceme vedieť, keď povedzme by sa stalo niečo, že tá Ukrajina prehrá, bude to o mnoho horšie pre Európsku úniu, ako keď vyhrá. Oveľa. Bude to veľký tlak na ňu. Z rôznych dôvodov. Čiže je v našom národnom záujme, aby vyhrala. Hej, a rozprávať opak je vlastizradné. Je nebezpečné. Pretože to je systém, ktorý chce, vieme už dneska, že útočí na naše sociálne siete, že nám nabúrava demokraciu, platil dezolátske stránky, dezinformačné. Vieme to, na to nepotrebujeme žiadne akoby extra výskumy. To už je všade dostupné. Vie to Europol, vedia to aj u nás, len u nás to nejdeme ani vyšetrovať už. My sme zničili vlastne aj to málo, čo sa podarilo vybudovať proti tým dezinformáciám. Čiže my sa stávame obeťami ako vlastne hlúposti zase raz. Ale takto to bolo, akože nie je to prvý raz v dejinách. V podstate, keď sa človek tak zamyslí s odstupom 10 ročí, že kde smerujeme, tak ako nie je to nejaká ako tragédia, naozaj sme víťazný projekt 20. storočia v Strednej Európe, ako ja hovorím, len ešte o tom nevieme. Ale len prečo zase to bude toľko stáť? To je to. My vieme, že to bude veľa stáť, tieto experimenty. Bude to, minul som to študentov vysvetloval, že vlastne, keď som ja bojoval proti mečiarizmu na námestia ako študent v Bratislave, a chodil som pozorovať voľby do rodnej obce Novohradskej, to nebola moja rodná, ale do obce, a sme sa báli, že sfalšujú tie voľby, hej. A hovoril som si vtedy, som mal 20, neviem, 22, 23 rokov, že je, že to už teraz ako dáme, že to už bude len dobre, hej. A bum, mám 50 a zrazu akože rozprávam tým študentom, viete čo, to už ja nie, to už vy budete musieť ako tú spoločnosť niekam posunúť, lebo ja už nemám síly. Otvorím ešte jednu tému, lebo pomaličky sa blížime aj ku koncu. My sme s Jurajom obaja študovali etnológiu a trošku sme tak teraz prešli k takej tej širšej komparatívnej aj sociálnej antropológii. Ale faktom je, že v časoch, keď sme študovali, ale ty si oveľa mladší, keď som ja študovala, tak naozaj sme na tej škole veľkú časť štúdia venovali hlavne tej tzv. Tradičnej ľudovej kultúre, tradíciám. Môžem smelo povedať, že o tejto oblasti viem veľa, aj teoreticky, aj prakticky, veď som bola folkloristka, po súboroch tancovala a neviem čo. A
o to viac ma teda príšerne škrie, ak sa musím, môžem slušne vyjadriť, ako sa v súčasnosti folklór, ale aj celá táto debata o tradíciách, tradičné hodnoty, tradičná rodina, ako sa to zvrháva, zneužíva politicky, nadužíva, najmä teda rôzni extrémistickí politiky, politici toto majú stále v ústach a už nehovoriac o tom, že sa do krojov aj obliekajú. Aký je tvoj názor na tradície, tradičné hodnoty, tradičnú rodinu? Čo to v skutočnosti znamená? Tak už sme spomínali tie, by som povedal, našich ľudí, také tie, že všetci vieme, ako to je, ale tvárime sa, že to nie je. Tak podobne to aj s tou rodinou, lebo to, čo dali do ústavy, povedzme niektorí konzervatívci a tí, ktorí sa k ním pridali, ktorí sa pridajú k čomu treba, tak je vlastne produkt priemyselnej socialistickej spoločnosti. Otec, mama a dve deti, to je nukleárna rodina, ktorá žije na kopičke, len asi od čas socializmu. A oni to dali do ústavy, že to je tradičná rodina, alebo jak to nazývajú. Tak ja iba hovorím, že to je moderná rodina, lebo v procese, ako to sa pravidelne mení aj v závislosti na spôsobe obživy a na sociálnej organizácii spoločnosti, aký druh rodiny, povedzme, prevláda. Dnes je oveľa bežnejšie mať jednorodičovskú domácnosť napríklad. Ľudia o mnoho menej vstupujú do ritualizovaných zväzkov, ktoré sú potvrdzované, hej, žijú. Ľudia si vždy nájdu cestu, hej. To je ako tá ilúzia, že kedysi všetci chodili do kostola a intimne sa stýkali len na pôde domácnosti a nič také ako nejaký incest alebo niečo neexistovalo, že to je tá dekadencia toho moderného sveta, no tak samozrejme, že to je hlúposť. To proste bolo vždy tie sexuálne správanie a normatívna nejaká časť tej spoločnosti nikdy nešli ruka v ruke. Folklór je špecifická otázka, kde zase vidíme tú, akoby, to je tiež večná vec, zneužívanie nejakých artefaktov kultúry na, povedzme, nejakú politickú, na budovanie politickej legitimity. To, čo mňa tu fascinuje zase, je to, že folklórne hnutie na Slovensku je mestský element. Hej, to je, bez vysokoškolákov v Lučnici by sme nemali folklór, to si zase povedzme. To boli mestské deti, ktoré robia a chodia do folklórnych súborov. Neviem, možno, že, a nie, že možno, že určite sú aj dedinské folklórne súbory. Zhodou okolností v našej rodnej obci alebo v dedinách, ktorých som ja prežil väčšinu svojho života, tak žiadne folklórne súbory neboli a síce sme spievali ľudové pesničky, ale ani kroje, ani nič také. Moja mama bola, hádam, posledná, čo si obliekla kroj na svoje svadbe, kde som teda ešte nebol. To bolo začiatkom 70. roku. Čiže folklorizmus, alebo to folklórne hnutie je systematicky podporované najmä po vzniku štátu a po budovaní, už to začalo aj v Československej republike, ale najmä vtedy, keď tá kultúra začala zanikať. Ten štát si hovorí, tá akože údajne tradičná, ktorú oni potom petrifikovali, vyselektovali a povedali, toto je tá slovenská kultúra. Ľudia si na to zvykli a začali chodiť na tie v podstate moderné, estrádne, folklórne festivaly. Nič proti tomu, je to perfektné, ale je to vysoká kultúra, choreografická kultúra, moderná, vytvorená špičkovými ľuďmi. Posledný človek, Adam, ktorý zažil dedinský život, zomrel nedávno, pán Nosál, hej, ktorý naozaj si asi pamätá, ako krava smrdí z tých hriňovských hlazov. Ale ostatní, tí deti, to boli vysokoškoláci, mestskí ľudia. Hej, čiže to, zase si opäť, nikto nehovorí, že je to zlé alebo dobré. Lenže si uvedomme, že toto je to, čím sa identifikujeme a že vlastne je to produkt modernej éry. To je naša, to je ako s tým Štúrom. Obraz Štúra nie je to, čo on bol. Hej, to sú nejaké fakty, ktoré nejakí historici vedia analyticky uchopiť a vysvetliť, že aký zástoj mal, čo sa vtedy stalo. Ale ten jeho obraz je produktom vzdelávacieho systému, celého komplexu ako budovania nejakej národnej tradície, ktorá sa začína povedzme tým 18. roku, lebo však vtedy nemal kto ešte sa identifikovať s tým novým československým projektom. To trvalo dlho, kým sa tí ľudia k
ako nejak k tomu dostali. Čiže tu možno by sme len mali byť ostražití, keď niekto narába s tými kamizolkami, hej, a keď sa leblíkmi oblepuje a keď proste ujúka výska, lebo však spievať vieme všetci. Ale nie všetci zneužívame, povedzme, dedičstvo otcov na vlastný prospech alebo na politickú nejakú polievku. Čiže a my podľa mňa v tomto tí folkloristi urobili dosť. Keď sa pozriete napríklad na dramaturgiu folklórnych festivalov, veľmi dbajú dnes v poslednom čase, posledných rokov, nad tým, aby tam bola zachytená nejaká diverzita, že to nie je len o nás a našich dzecoch, jak je tá Skalická šibenica, to je môj obľúbený príbeh, že to sme nestávali pre cudzích, to si iba svojich tam vešať budeme. A to je taký ten slovenský príbeh tiež, že len svoje cudzie nechceme, veď aj tá šibenica je len pre nás. No, na záver sme si nechali ešte jednu ukážku, ktorú keď som ju vyberala a keď som si to znova čítala po roku, tak som mala až zimomriavky. Je to kapitola Kultúra a demokracia. Asi viete, prečo som ju vybrala už podľa tohto názvu. Takže vypočujme si, čo ešte dávno pred minuloročnými parlamentnými voľbami Juraj napísal. Kultúra a demokracia. Opäť raz o politickom vzťahu. Pred 20 rokmi by som bez váhania podpísal zhruba toto. Kultúru potrebujeme kvôli kultivovaniu verejného priestoru na podporu demokracie a civilizovanosti. Kultúra má vytvárať a hájiť hodnoty spoločnosti, spoluformulovať demokraciu, vychovávať a tak ďalej. A tak podobne vzletne by som argumentoval, prečo potrebujeme viac peňazí na kultúrne projekty, ustanovizne a prácu umelcov. Problémy s týmto ideálom kultúry sú mnohoraké. V tejto úvahe spomeniem len dva. Prvý zjednodušene nazvem problém s definíciou kultúry. Druhý problém kultúry a demokracie. Moje poznámky budú údržkovité, ich cieľ je však zrejmý. Pripomenúť, že kultúrna politika je v prvom rade politika. Kultúra sú naučené a získané vzorce správania a presvedčení spoločnej sociálnej, etnickej či inej skupine. Môže to byť tiež kultúra vlastná ľudstvu všeobecne či jeho časti, rozvinutá v konkrétnom čase, ktorú napríklad voláme civilizácia. Kultúru praktizujeme, vyznávame a rozoznávame ako symboly, jazyk, normy, hodnoty a ľudské výtvory materiálnej formy. To je kultúra v najvšeobecnejšom zmysle. Jej produktom je produktom veľkých spoločenských zmien, ba evolúcie a prejavuje sa v každodennom živote. Kultúru, o ktorej väčšinou hovoríme, že kultivuje a vychováva, však väčšinou chápeme v užšom zmysle. Ako umenie niekoľkých, sprostredkované veľkej časti ostatných členov kultúry či spoločnosti. Veríme, že rozvoj tejto kultivovanej kultúry v čase prináša sociálny a ekonomický prospech. Rozvojom tejto kultúry ako výnimočnej ľudskej produkcie v takomto ideálnom duchu pomáhame zvyšovať mieru tolerancie k rôznosti a kvalite života jednotlivcov i komunít. Kým pred 20-30 rokmi bolo jasné, že potrebujeme podporu kultúry, ktorá túto civilizačnú misiu má, pred 10-15 rokmi sme už začali dodávať, že nie každá formálne vysoká kultúra plní túto ideálnu civilizačnú misiu. Napríklad, podobne ako kedysi marxistickí dogmatici, aj niektorí voľnotrhoví nástupcovia marxistického materializmu nás svojou nevedomosťou nútili do obrany kultúry ako alternatívy k debilizácii dopadov trhu. Zabudli sme trochu, že aj také národné divadlo či obecné školy po vzniku Československej republiky neboli zakázané preto, aby boli efektívne z hľadiska hodnoty za peniaze, ale pre vytvorenie a kultivovanie občanov. Inými slovami, naša kultúra nebola celkom pripravená na dopady kultúry ekonomického kalkulovania v zmysle váženia nákladov a ziskov, ale lpela na viacerých komunitných vzťahoch a predstavách vrátane národa, dediny a náboženstva. Naša všeobecná kultúra má teda parametre, ktoré sme často z elitnej výšky úzkochápanej kultúry náchylní prehliadať. Okrem definície každodennej a vysokej kultúry je tu teda aj druhý problém. Týka sa demokratického parametra kultúry.
Môj dlhoročný priateľ, významný sociálno-vedný analytik, sa pred pár týždňami v spoločnosti vyznal z lásky k folklórnemu televíznemu programu Zem spieva. Aj môj takmer 7-ročný syn, zatiaľ málo zaťažený hodnotami rodičov, ho pozerá rád. Prednedávnom, predpokladám pod vplyvom širšieho hnutia za návrat k koreňom, však mali v škôlke každoročné fotenie. Viacerí rodičia, dobre situovaní strednostavovskí obyvatelia bratislavských satelitov, manažéri a vzdelané ženy, sa domáhali fotografií v ľudových krojoch, hoci počas takmer 4 rokov, čo chodíme do tejto škôlky, nikto s podobným nápadom neprišiel. Nie je to intelektuálna nadutosť, keď si priznáme, že folklór v takomto televíznom poňatí je malomestský gíč. Ten však odráža všeobecný vkus rodákov. Jeho komerčné využitie, ako to pozorujeme v masívnej popularite rustikálnych vzorov v prostredí internetovej generácie, je určite za hranicou estetiky kultúry ako nástroja kultivovania a civilizovania más. S tým pravdepodobne súhlasia aj mnohí zástancovia masívneho hnutia za autentický folklór. Ten, ktorý praktizujú pre pokoj v duši v lokálnom prostredí a ktorý riskuje stratu autenticity za každým, keď sa prejaví na pódiu. Čo s tým má kultúrna politika? V spoločnosti umelcov prevláda názor, že kultúra je spojená s vysokým umením, civilizovanosťou či výnimočnosťou a teda, že jej je v našej spoločnosti málo. Má pedagogizujúci názor, že kultúra je kvalitná, keď ju uznajú kultúrni činovníci, znalci a vzdelanci rovnakú váhu v masovej demokracii ako napríklad trhový výber či národný gíč. V našich zemepisných šírkach sme zatiaľ rozvinuli dva modely vzťahu k širšej ľudovej kultúry a politiky. Prvý je romantická a národnými intelektuálmi inšpirovaná obhajoba všetkého, čo súvisí s účelovo vybranou agrárnou tradíciou. Druhý model, tiež vytvorený a sýtený intelektuálmi, vidí v slovenských rustikáliách prejav idiotizmu a zápecníctva, ktorého sa kvôli komplikovanej modernizácii nevieme zbaviť ani v 21. storočí. Ak si teda vieme priznať, že kultúra je elitná a privilegovaná, a teda, že aj kultúrna politika nie je demokratická vo vzťahu k ľudovému vkusu a ide jej o asimiláciu do konkrétnych elitárskych predstav o kultúre s dôrazom na hodnoty či pedagogickú kritiku tzv. Strednej vrstvy, hor sa do práce. Buďme si však vedomí, že tí druhí nezaháľajú. Nie je to totiž tak, ako sme si mysleli ešte nedávno, že my máme civilizáciu a názor na to, čo je kultúra a ľud sa tomu prispôsobí. Kultúra je zase raz hlavne ideový, politický boj. Už sme trochu viaceré veci diskutovali, čo boli v tejto kapitole, ale ostaňme pri tej poslednej vete. Sme v období menej než rok po parlamentných voľbách a po totálnom politickom ovládnutí Slovenskej republiky antidemokratickými stranami. Dúfali sme, že aspoň v toto leto si užijeme trošku horkovej sezóny, keď nebudeme musieť myslieť na politiku. Žiaľ, nestalo sa tak. Vieme, čoho sme posledné týždne svedkami a zdá sa, že zase ideme naplňať námestia, hoci si už nemyslím, že niečo podaríme tým zvrátiť. Na čele rezortu, o ktorom bola kapitola rezortu kultúry, máme teda osobu, ktorá naozaj tú kultúru nemá čo reprezentovať. To veľmi mierne poviem. Čo s týmto, čo s kultúrou, čo musíme to zakončiť trošku optimisticky. Momentálne mnohí z nás asi žijeme v dosť veľkej depresii. Či sa dožijeme lepších časov a demokratických a naozaj sa o tú demokraciu bojíme. Bojíme sa o ňu, všetko, čo sledujeme okolo nás jednoducho. Je už tak desivé, že si myslíme, že dno sa nedá viac preraziť a každým dňom takmer vidíme, že dá.
ako by sme túto diskusiu zakončili aspoň trošku pozitívne, aby sme sa nezbláznili? Ako vidíš našu budúcnosť? No, kým poviem, čo robím ja, snažím sa teda väčšinou niekedy až preemocionalizovanie pôsobiť. Toto je jedno z takých aktivít, za ktoré ma platíte. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja som zamestnancom verejnej vysokej školy. Zatiaľ to nemá ešte táto vláda v programe ako verejnoprávne inštitúcie a divadla v podstate podriadiť nejakej predstave svojej, takže zatiaľ mám a vždy budem tvrdiť, že ešte žijeme v demokratickej spoločnosti a vybrali sme si demokraticky procedurálne sformovanú väčšinu. Takže ako tu nie je o čom, môžeme sa baviť o tom, do akej miery sme prehajdákali možnosť, aby som povedal, napríklad ovplyvniť vplyv dezinformácií. V tom je naozaj naša spoločnosť oveľa slabšia, ako povedzme niektoré dlhšie formované alebo precíznejšie formované spoločnosti. Napríklad vo Fínsku by ste si nepomohli s takými bludmi, ak sa u nás šírili a na ktorých vlastne súčasná moc získala dostatočný počet hlasov, aby sformovala väčšinu. Ale procedurálne a demokraticky tu nie je čo riešiť. Jednoducho toto si ľudia vybrali, tak treba akože s tým počítať. Toto je niečo, čo sme čakali, to nie je teda nejaký víťazný pokrik. Môžeme mať z toho depresiu, mnohí dezoláti sa tešia, aj moji priatelia, ich stále mám za priateľov. Teraz som napísal takú esej, že dezoláti v rukách nihilistov. A v podstate sa tam aj vyznávam z toho, a to je čiastočná odpoveď, ku ktorej sa vrátim neskôr, že jednoducho my musíme s tými ľuďmi hovoriť, hej, lebo oni si neuvedomujú, čo sa deje mnohokrát a o čo sa vlastne hrá. Ale to, čo by sme podľa mňa mali robiť, ako my naozaj by sme nemali dávať priveľký význam ako ľuďom, ktorí nie sú za to zodpovední. Ako my síce vidíme akoby relatívne atraktívnu blondínu v strednom veku, ako môžeme si myslieť o nej všeličo, aj čítať, aj kdekto, ale to nie je ona, je akoby tam, by som povedal, zodpovedná za to, čo sa deje. Ona tam je tak len ako, no čo už s ňou, no. Naviac nemá robiť najviac, čo vie, hej. Ja by som nedokázal pôsobiť s takou legitimitou úrade ako ona sa nehanbí, no. To je v poriadku, ale tu si naozaj musíme uvedomiť, že tu je hĺbší problém. Nie takýto snehuliaci a tarabili a ja neviem čo všetko, ale že tu máme ničotný rozvojový program štátu. My sa poďme pýtať, čo chceme s touto republikou spraviť. Ako sa má rozvíjať táto spoločnosť, ako chceme mať dôchodok, ako budú vyzerať, kedy už konečne budú tie nemocnice. Možno už netreba diaľnice, my potrebujeme zelený rozvoj, my potrebujeme železničnú infraštruktúru, verejné investície. Z čoho? Kde sú dobre? Únia je B. Tak kde? Zoberú teda plán obnovy alebo niečo osekajú, lebo však to nie sú blbí, prečo by si nechali rozkrádať peniaze, to sú ich peniaze, tak čo potom? Pýtajme sa. To je to, čo musíme robiť. Neprikladajme význam ľuďom, ktorí si to nezaslúžia. Ako toto nie sú kápovia v tejto hre. Tu sú iní ľudia, ktorí sú za toto zodpovední. A sú tu dosť dlho na to, aby sme ich brali na zodpovednosť. To, že ich voliči ako nejakým spôsobom toto ešte neprehľadli, je smola, to už sme sa bavili. Čo s tým môžeme robiť? Môžeme hovoriť s tými ľuďmi. Napríklad časť voličov tejto koalície sú normálni, akoby vzdelaní, inteligentní ľudia, pracovití, schopní ľudia, poznám ich mnohých. A to, čo ja robím, ja sa ich vždycky pýtam. Toto si chcel? Hej, toto presne tak toto malo byť. A vieš, že za to aj vy môžete a že je to aj tvoja zodpovednosť. Viete, oni si mnohí mysleli, že vybabrú so systémom, lebo my Slováci sme takí, ako pravda nie je vľavo ani vpravo, to je tak niekde v strede. A my to tak ošálime a my to hodíme tomu hlasu, lebo to je taký akože nemastný, neslaný, že v strede vždycky a dobre a nikdy nič nepovie.
A my vlastne vybabreme so všetkým, lebo každý nás chce. Ja hovorím, dobre, v poriadku, však takto ste si vybrali. A nie je to samozrejme len o nich. Sú ľudia, ktorí napríklad nevidia, že existuje alternatíva. To nie je chyba tých politikov tej vládnej koalície. To je chyba tých druhých. Tak sa ich pýtajme, kde ste, čo máte, čo nám chcete ponúknuť. Hej, možno, že naozaj to dopadne aj o 4 roky, alebo o 3 teda už iba, ak teda ešte určite budú voľby, slobodné, asi nebudú už férové, ale slobodné ešte budú. Potom tie ďalšie voľby. Orbánovi to trvalo 10 rokov. My proste, tu nie je čas, tu museli postupovať rýchlo, lebo peniaze končia. Toto není už ako bolo pred nedávnom, tu nebude z čoho. Hej, to je trošku, ekonomu ja o tom hodne píšu, nie som na to expert. Vládnu nám nekompetentní ľudia, ale čo je najhoršie, nemáme program. My nevieme, čo chceme. My nevieme, kam sa máme dostať, ako má vyzerať republika, akú má mať podobu. Bo to sa ľahko tak hovorí, že Brusel je zlý, Putin je reprezentant tradície a konzervatívnych hodnot. To je super, ale z toho sa nenajeme. Čiže toto sa treba ľudí pýtať, že prečo stoja radi 4 hodiny, či teda gejovia im vadia pri tej nemocnici, keď 4 hodiny čakajú na vyšetrenie. Že či to je také dôležité, hej. Treba sa ich aj pýtať, že teda vám nevadilo, lebo ja som napríklad niekde písal, že mne sa páči, že máme ako menšinového prezidenta, napriek tomu, že sa k tomu neprizná internety, proste to je akože vyďobali. Len proste treba, podľa mňa je to pozitívny krok a hlavne ma prekvapili aj veľmi, veľmi radikálni ľudia, ktorí povedali asi toto, že ona, to ti nevadí, že teda toto ste zvolili. Nie, to je stále lepšie ako nejaký liberálny, neviem čo hovoriť, dobre. Vieš, on nás tým aspoň neotravuje. No a to je už super, že si to uvedomili a akceptovali. No a teraz musíme sa... No počúvaj, no a teraz ako ohrozujú gejovia tvoj život? Ako ti idú ukradnúť ťa manželke z postele, alebo čo, unesú ťa? Hej, že to je proste... A to je postupne. Napríklad to môže byť tiež emancipačný model, moment tejto spoločnosti, že sa o tom začne hovoriť, že budeme to pripomínať. Ale samozrejme na tomto náš svet nestojí. Naozaj najdôležitejšie je... Pýtajme sa, čo chcete s touto republikou robiť, lebo oni to nevedia. Oni to nikdy nevedeli. Mali pokus. Mali pokus o tretiu cestu, potom mali pokus o nejakú sociálnu demokraciu. To tiež zvrzali. Teraz majú nejaké národno-konzervatívne volačo. To je v podstate starý neoludácky model. To tu máme od Hlinku, to vieme, to nikam nevedie. Nikde nás to neposunie. Nebudeme sa mať lepšie, nebudeme slobodnejší. A to tým ľuďom treba povedať. A to je všetko, čo môžeme robiť. My sme trošku preťahli aj túto debatu, tak asi to už nejdeme naťahovať. Myslím, že sme si odniesli tento nejaké tú tvoju radu, čo by sme mali aj my ako občania a občianky robiť. Jednoducho vzdávať to nemôžeme, to určite nie. Treba sa rozprávať, treba počúvať, treba komunikovať. Ale niekedy je to veľmi ťažké komunikovať s tými názorovými oponentmi, ktorí sú na úplne iné. Oni sú osprostení, zradikalizovaní. Nie, že my sme sa polarizovali nejako. My sme zostali tam, kde sme. Ja som obyčajný malomešťák, dedinčan. Však normálne mám tradičnú rodinu, pokrstené deti, všetko, ako má byť, na poriadku. A oni mňa idú rodiť zo mňa progresívneho nejakého netvora. Pre Kristove rany. Čiže stretávajme sa, napríklad máme obrovské možnosti, to málo kto si vie predstaviť, už za Mečiara, akože sa nedalo veľa vecí urobiť, mali televíziu dneska, nech si ju zožerú, nikto to pozerať nebude. Máme rôzne crowdfundingové kampane, festivaly ako toto nesmú zahynúť, musia pokračovať. Samosprávy u nás sú stále ešte nezávislé. Áno, oni to zase budú pestovať ako taký klientelistický štát, ale stále je tu obrovský priestor. Nemôžeme sa dať, musíme svoje miesto na zemi si vybojovať a jedine ako sa to dá urobiť je cez takéto verejné akcie a súkromne s ľuďmi hovoriť s nimi musíme. Tak si pamätáme, že ako s fašistami sa nediskutuje. S fašistami nie, ale s ich voličmi hovoriť musíme. Čiže to je jediné, čo môžeme robiť. Pýtajte sa ich, akí sú spokojní so svojím životom. Ako im zlacnil chlieb, ako im pán prezident vybavil mier. Naj,
najobludnejšiu sprostosť, ktorú niekto môže tu povedať z pozície kandidáta na slovenského prezidenta. My chceme mier, no kto by nechcel? Čiže hovorme s ľuďmi. Ďakujem veľmi pekne. Dovolím si mi teda uzavrieť túto diskusiu, poďakovať sa vám všetkým, že ste tu boli. Dúfam, že sme si odniesli z toho niečo. Ďakujem samozrejme Jurajovi Buzalkovi za jeho účasť osobnú v tejto diskusii a samozrejme aj pánovi Marekovi Rozkošovi za prečítanie ukážok. Neviem, či ešte chcete niečo dodať z pozície člena kultúrnej obce. Raz, dva, tri, ďakujem pekne. Ja len veľmi v krátkosti, to svetielko na konci tunela, o ktorom ste vravili, že niečo nejak pozitívne to zakončiť, tak ono aj Juraj k tomu tak inými slovami smeroval. A nehovorím to z pozície toho, že sme tu vlastne všetci traja akademici, ale ja to svetielko na konci tunela vidím určite vo vzdelávaní a vo vzdelaní. Nemám tým na mysli nejaké, aby človek mal... Áno, je to o tom, no. Naozaj nemám na mysli to, aby človek vyštudoval tri vysoké školy a neviem čo. Je skôr o to, opäť narážame na to, asi najčastejšie slovo v tejto knihe, systém. Ale ak budeme mať dobre nastavené vzdelávanie, ja som presvedčený, že to svetielko na konci tunela budeme mať čoraz bližšie. Takže k tomu nás všetkých chcem povzbudiť. Predsa len, ak budeme viesť tie naše ďalšie generácie detí, ale aj my sami budeme vlastne akýkoľvek problém, akúkoľvek vec analyzovať, rozoberať, diskutovať o nej, ako už bolo povedané, ja si myslím, že predídeme, ja som presvedčený, že predídeme akýmkoľvek hoaxom, nepravdám, pretože ak si vyložíme na stôl fakty, tak s faktou naozaj sa nedá uvariť hoax. Hej, čiže teda tá, hej, no ale ako to chutí potom. Čiže vzdelávanie, by som povedal, je ten taký môj možno message teraz v tomto momente po celej tej diskusie, že na to by som upriamil našu pozornosť a to je asi všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a ďakujem aj organizátorom tohto skvelého podujatia. Verím, že sa tiež stane už tradíciou, že teda nezakape pri druhom ročníku. Asi viacerí viete, teda viem, že viete viacerí. V Banskej Bystrici sme začali takéto podobné veci organizovať vlastne po roku 2013, keď sme si zvolili za župana Kotlebu a vtedy sme vlastne založili také zdolahnutie nie v našom meste, ktoré existuje doteraz. Je to grassroots, čiže také naozaj bez akejkoľvek registrácie. Je to voľné združenie veľmi rôznych ľudí z rôznych sektorov, z rôznych dokonca etník. Máme tam aj rómsku komunitu, máme tam ľudí z LGBT. A organizujeme každý rok vlastne viaceré aktivity, vzdelávacie aktivity, školy za demokraciu a takisto organizujeme každý rok v novembri okolo Dňa ľudských práv Human Forum, čo je taká veľmi otvorená konferencia, ktorá by mala tiež spájať sektory občiansky, ako sme tu všetci občania a občianky, aj ten akademický a trošku sa snažíme tam aj biznis sektor dostať. Takže pozývam vás aj na toto podujatie v novembri a my Bystričania zase s radosťou budeme chodiť sem do Zvolena na vašu ľudskosť. Ďakujeme, že ste začali túto iniciatívu a musíme sa takto stretávať a rozprávať. Ďakujem vám všetkým.